Taký menší. Ako ste mohli vidieť, boli sme dneska testovať tento mini traktor. Boli sme ho testovať na poli za firmou, kde to vyzeralo skôr ako kamenné pole a nie pôda, ktorá je určená na to, aby sa tam niečo pestovalo. Žiaľ, zrejme tu na Liptove nenájdeme nič lepšie. Ale videli ste, že tak či tak to zvládlo. Prešli sme s tým. Upozornil by som, že v podstate sme asi porušili všetky zásady a podmienky, ktoré boli v návode. Do takejto zeme s týmto určite nechoďte. Nejde o to, že zničíte stroj, ale ja sám osobne som mal pocit viackrát, že ma to vyhodí zo sedadla. Nebolo to vôbec príjemné, hlavne keď kultivačné nože nabehli na tie veľké kamene. Bol to masaker, skákalo to ako stepná koza, ale prežili sme, čo to sme pokultivovali. Priznám sa vám, že najskôr sme to skúšali tak, že sme si nechali vzadu gumené kolesa. Samozrejme zaradil som pomalšiu rýchlosť vzadu, rýchlejšiu vpredu, ale stroj bol príliš naklonený a skôr sa zahrabával, že v podstate tie gumené kolesa nedokážu tú trakciu na tej pooranej zemi spraviť takú ako tie oceľové. Potom už keď sme prehodili na tie oceľové kolesa, tak áno, už to išlo normálne, no normálne až na tie kamene. My sme použili testovaciu vzorku, nakoľko nechceme rozbíjať nový model, alebo respektíve stroj, ktorý je určený na predaj. Toto je naša testovacia vzorka. Motoricky aj výkonovo, prevodovky je totožné s tým, čo predávame. Jediný rozdiel, použili sme len metrový záber kultivačných nožov na predajnej vzorke, alebo teda predajnom mini traktore sú tie šírka záberu 1350, ale kolesa všetko to isté. A samozrejme vylepšili sme už ovládacie prvky. Mal som trošku problém s týmto, lebo už vlastne v tom predajnom modeli sú tie ovládacie prvky jednoduchšie, lepšie robené. Každopádne stroj to zvládol, prekážky to nepozná, aj keď vidíte, že niektoré tie kamene mohli mať kľudne aj 20 kg.
Jediné, čo robilo, tak to vyskakovalo. Chcelo ma to vyhodiť zo sedadla, ale prešli sme. Samozrejme, neobyšli sme bez úrazu. Strhli sme zo pár skrutiek na tých kultivačných nožoch. Nebral by som to ako nejakú poruchu, ktorú by sme mohli hodnotiť, že je to slabý materiál. Naozaj, keby sme sa správali ako ľudia a mysleli na to, že síce stroj je stroj, ale tiež má svoje limity, určite by som stroj, ktorý kúpim a sám si za svoje zaplatím, nedokázal dať do takejto zeme, že v podstate ono, keď to tou silou a tou váhou skočí na niektorý z tých kameňov, tak samozrejme, že niekde niečo musí povoliť. Prevodovka ale ide krásne, žiadny šramot. Na tých 4 kolesách ako štvorkolka je to úžasne silné a aj po tej pohoranej zemi. Aj cez obrubník, keď som potreboval prejsť, tak to krásne išlo. Samozrejme, išiel som s veľkým rešpektom, nakoľko ten stroj nepoznám. Je to trošku také, by som aj povedal, že strašidelné, keď v podstate vy sa vytočíte a myslíte na to, že predsa len to ťažisko sa hodne mení tým, že sa traktor zlomí v polovičke. Naozaj mi nebolo všetko jedno. No ale časom, myslím si, že každým najazdeným metrom zase prídem k tomu, že má to určitú stabilitu. Má to predsa len skoro 300 kg. Ja tomu tiež trošku pridávam, ale silou toho motora a prevodovky nemalo absolútne žiadny problém vyhodiť to do výšky. Však vidíte. Chceli sme aj viacej toho natočiť, ale naozaj toto už hraničilo s tým, že buď prídem ja k úrazu, alebo naozaj zhorí tento pekelný stroj. Budem zháňať nejakú záhradu, len teraz momentálne aj u mňa doma, aj u všetkých, čo som sa pýtal, je ešte nasadené. Čiže ako náhle sa nejaká záhradka uvoľní na kultivovanie, určite s tým prebehnem do zeme, ktorá je určená na pestovanie a nie takáto plná kameňov. No a vlastne potom určite pridám ďalšie video. Aj keď to bolo také kamenisté a možno, že dosť aj smiešné, keď sa na to teraz tak pozerám. Aspoň ste videli, že naozaj do tej zeme to ide. Bol veľký rozdiel, keď som skúšal potom meniť tie rýchlosti, že vlastne predná prevodovka išla na 2, zadná na 1, tak vtedy to viacej kultivuje. Keď prednú prevodovku uvoľníme na 1 a zadu pridáme, tak skôr to len tak ide, ale zase určite bude veľký rozdiel, keď sa zmenia podmienky pôdy a ten traktor bude mať aj čo robiť a nielen skákať a hrísť do kameňov.
Takže ešte raz za mňa, keď to tak zhrniem, v globále stroj určite áno, na veľké záhrady určite áno, na kultivovanie je prekrásna vec, samozrejme priznám sa, aj keď tú vzorku som pred pol rokom skúšal jazdiť na nej, teraz sme sa dostali s tým aj do hliny. Fú, bude to stať veľa času, alebo respektíve bude to dlhšie trvať, kým si obsluha na to zvykne. Nie som zvyknutý na to, že pri zabáčaní sa to zlomí a v podstate ako keby som išiel zadnými kolesami, driftom mi to prípada. Ale určite si to nájde aj obľúbencov, no a aj s mužkou. Určite si to nájde aj nejakých svojich zákazníkov a verím tomu, že tí, ktorí si to kúpia, neulutujú. Hlavne dávajte veľký pozor. Je to stroj, aj keď sú tam nejaké bezpečnostné prvky. Pokiaľ skočíte alebo spadnete, tak stroj zastane, ale predsa len pri prevrátení, pokiaľ by toto malo na vás spadnúť a ste sám na poli, tak je to veľké riziko. Snad sa také niečo nestane, neviem to privolávať. Jedno ešte, čo by som povedal, bol som s kolegom na tom poli, prehadzovali sme tie kultivačné nože, prehadzovali sme aj zadné kolesa. Myslím si, že by bolo dobré zobrať si nejakú buď hrubšiu dosku, aspoň tak nejakých 20x20 cm, nakoľko aj s tým zdvihákom, ktorý je v príslušenstve, ktorý na pevnej ploche sa krásne dajú prehodiť tie nápravy alebo zdvihnúť celý traktor. V hline sa to jednoducho zaborilo. My sme použili prvý raz v podstate oceľové koleso, ktoré sme si položili pod to, potom sme si našli väčší kameň, išlo to, ale z tých kultivačných nožov zastal som tak, že vlastne kultivačné nože boli celé v zemi. No tak vtedy nám vlastne ten stojan alebo zdvihák vôbec nepomohol. Je to príliš ťažké, čiže aj na toto myslieť, keď ukončíte prácu. Skôr sa dostaviť tak, aby bol nejaký pevný základ pod tým zdvihákom, po prípade, aby ste tie kultivačné nože nemali až tak zarazené v zemi, alebo vyťahnuto z toho celý ten motor aj prevodovku, celú tú váhu prednej nápravy. Nie je vôbec žiadna sranda. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa. Verím tomu, že čoskoro prídeme s ďalším. Chystám sa teraz ešte na väčšiu záhradu s tým veľkým mulčovačom na diaľkové ovládanie. Verím tomu, že z toho budú tiež pekné videá. No a samozrejme, čoskoro rozbalíme ďalšie vzorky. Plus som si ja domov kúpil jednu hračku, to ešte plánujem natočiť, lebo som veľmi spokojný s tým. No a čoskoro sa uvidíme. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem všetkým, ktorí nás podporujete. Chcel by som vás poprosiť samozrejme lajknúť, odber a samozrejme pozrite si aj iné videá. Čoskoro sa uvidíme, majte sa krásne a prajem ešte krásne leto a dúfam, že nám čoskoro zaprší, lebo my sme už úplne vyschli. Majte sa krásne a vidíme sa čoskoro.